Čaute! Máme tu túto ochutnávku týchto Sour Madness Tropical. Prestaň. A máme tu, aké príchute? Máme tu dačo tropických cukríkov. Áno. Cherry moja Zink, to nevieš čo je. Ktoré? Cherry moja Zink. Crazy Mango, Durian Blast a Cactus Tornado. No, tak toto vyzerá. A keď budete počuť také divné zvuky, aj na začiatku ste mohli počuť také, že čaute, divné, tak to je náš kamoš tuto, ale on na YouTube nechce byť, takže v tomto videu nebude. A aj keď budete vidieť, že takomu podávam cukrík, tak to je mu. Takže ideme to otvoriť. Ukáž to. Počkaj, ja to musím nazvať. A kto si ide ako prihlasovať? To je jedno. Skúsime. No, ukáž. Ale ukáž to. Tak to vypadá. No tak ja som si čo vybrala? Tak to vypadá. Nie. Čo to je, durian? Ja som si vybrala durian. No vyberaj. Ty si nemala jeho Tak to môžeš vypýtať. Ty máš tiež A durian, ja si berem. To čo je? Toto, čo sme nevedeli. Neviete, ja mám, čo je toto, sivé, to je dačo Cherry moja Zink, to nevieme. No tak to idem ochutnať, možno to bude dobré. To je fajné, to je najlepší z toho. Ochutnaj. No takže počkajte, ideme všetci naraz. Tak toto vyzerá. Moje, oni majú žlté spolu, myslím, hej. My máme duriana. To nevidno, počkaj. Tak to moje Ale vyzerá. ty máš viac? Ani. Tak, a ideme na to. No, 3, 2, 1. To je kyslé. Doriť na mňa. Fajné. No, pre teba, hej. A slzia ti oči. Už začiatku, lebo som to dlho nemal. Fuj. To je radšej naša. Dobre, my to ideme tako zjesť a potom sa vám ozve. Vy keď už To vyližete ten... tú Čo ma tam vidno? Dobre, dám Tak tam nevadí, dám to, smajlíku. hej. No, takže už keď... Ako keby Doližete tú kyslosť. Áno, tú kyslosť, tak už je to fakt dobré. A je to dobré, je to také sladučké moje. Ten durian je strašne taký sladký. Dobré to je. Takže ja si idem ešte vyloviť jedno. A lovím. Ja mám mango. Crazy mango. To je dobré, to môže byť dobré, mangové sú dobré. A nepozeraj sa, hej. Počkaj. Ale nie, vyberať, ja ešte mám. Ale tam je tak mal. Tebe jeden spadol. Daj. Nemáš veľa. Hej. Zeri si oči. Takto, ja to nejdem. Takto vyzerá ten kaktus. Takto vyzerá to mango. Takto vyzerá to moje, Cherry moja Zink. A durian už není. Nie, ja som chcela ochutnať duriana. Máš? Boli iba dve. Čo? Kúpiš si To je nebudú. smutné. Dobre, ja idem otestovať tento mango. No tak to vyzerá to mango. Daj si mango ako my. Počkaj. Ale on si bude losovať. No, takže mango. Idem ho opäť. Fuj. To je ešte horšie kyslé, ako ten durian. Len papaj. Fuj, to má strašne umelú chuť. Vylosuj si dačo. Mango. Losuj. Hlasuj, či... Nepožeraj sa, môže. Dobre, si tak. Yes! Má kaktus. Ja som chcela. Tak ho odbavili. Denis, to znamená na YouTube, to nemôžeš. Dostaneme žltý dolár. Vieš to vypípať? Bitcoin. Môžem si rezervovať. Nie. Áno. To dvoje? Nie, ale to je fajné, keď to rozkusneš. No, a teraz je čas, že bude ochutnávať náš kamoš. Takže, aké máš? No, ktoré si aké ideš? A nechcú vidieť. Teda, Kaktus! To čo? tak. Takže ide ochutnávať kaktus. Ten som nemala.
Ukáž to do kamery, jak Jo, vyzerá. a to je riadne skyslené. A čo bolo? Čo ho vyšlo? Ukáž to do kamery, jak vyzerá. Ja som vám vravela tie divné zvuky. Ty máš žltý jazyk. Ukáž. Ukáž To mám jazyk. kvôli durianu. Vyplezol. A ja mám? Pozri sa. A ja mám? Nie. Ja som mala. Ty si čo mal? Mal si mango? Durian. Durian, a to som mala aj ja. idem ja. No tak... Čo videli, čo on robí? On to vidí. Jeram to aj Ja to nemôžem spievať, lebo to sem naozaj. No, ako to hodnotíš? Je to ako kaktusový relax, takže To je dobré potom. 7,5. Ja si berem... 7,5. Aha, koľko tomu dávate z 10? Ja, čo som toto mala, tak ja tomu dávam 9,5 z 10. Ja Tu, tej dávam... mojej pichuti. Ja dávam durianu. Tej šírim Ja dávam durianu asi 8 bodov z 10. Kaktusu 7,5. Ty dávaš koľko? Ja durian dávam... Tak 7 z 10 a mango to bolo dobre celkom, to dávam 8 z 10. Ja idem teraz- na ten kaktus. A ja, lebo ja už som Tak poďme všetko- naraz. Čakaj. Ja ho ukážem. No už ste videli, ako to vyzerá pri našom Ale kamošovi. ja to mám také ksivé teda. No Dobre. dobre. 3, 2, 1. No. No. To To nie je kyslé. Oh. A moje to nie je kyslé. Môj jazyk už štípe z toho. Takže A to nie je kyslé. Ten kaktus nie je kyslý. Takže áno, je to naozaj ako kaktus relax. Dávam tomu buď 9,5 z 10 alebo 10 z 10. No. Fakt dobrý. Ja veľmi nemusím kaktus, ale dávam tomu 5 z 10 alebo 6 z 10. Ahojte, pozor. Ide na pijas.